Dnešného dňa rozhodoval sudca pre prípravné konanie na základe našej žiadosti o prepustenie z väzby, pričom v podstate výsluch prebehol bez prítomnosti nášho klienta, nakoľko je to jeho právo. Toto právo využil s tým teda, že rozhodnutie bude doručené v písomnom vyhotovení v blízkej budúcnosti. A prečo váš klient nechcel zúčastniť dnešného rozhodovania? Je to právo, jeho využilo, to je všetko, čo sa týka účasti nášho klienta. Ja by som doplnil ešte, jedná sa o výsostne právnu argumentáciu a nebolo by účelné, aby obvinený bol prítomný pri tomto výsuchu. A aké boli vaše argumenty pre prepustenie z väzby? Sudcovi pre prípravné konanie sme predložili znalecký posudok zahraničného experta, ktorý jednoznačne preukazuje, že zmenky pochádzajú z tohto obdobia 11. júna 2000. Je to nejaký nový posudok? Alebo áno, je to nový posudok. Včera bol vyhotovený preklad z 31.7. a dneska bol vyhotovený na súd. Čiže u neho tie zmenky doteraz boli, už sú v spise? K tomuto sa ďalej nebudeme vyjadrovať, lebo je to procesný postup, ktorý bol predmetom výsluchu. Bude musieť zaujať stanovisko aj prokurátor a v nadväznosti na stanovisko prokuratúry my sa reagujeme.